Poznáme sa asi aj osobne však? Poznáte. Tak neisto, ale áno. Tak neúplne na takej úrovni, viete, ako myslím. Tak je to ale... na 50%. Mm-hmm. On teba pozná, ty ho nie. Stačí. Pri mužovi stačí aj taká kombinácia. No. Čiže odkiaľ sú a toto, všetko toto. Hento toto, jedno s druhým. Jedno s druhým, to, ako to. Je pán spevák z Bratislavského kraja? Pán spevák nie je z Bratislavského kraja. Takže východ. No nemusí to byť. Ja sa chcem opýtať, my sa poznáme. Poznáte. Stretli sme sa aj u nás v rádiu? Áno. A už viackrát aj, nie? No, asi aj áno. Aj na rôznych festivaloch sme sa už postretávali. Mm-hmm. To ešte keď ja som tam bol, tak sme sa už stretávali tam. Tiež som si to hovoril. Čiže... Chalani, Igor Týmko tu nebol ešte, no oni tu neboli. Tak to ale sa poznáme veľmi, veľmi dobre. Tak ale skús, či tam sú bratia. Je to skupina, ktorá účinkuje na Slovensku aj v zahraničí? Áno. Či ma niekedy v dabingu zabil kladivom? Zabil náš host. A veľmi sa z toho teší. Fakt, tak to je. Igor Týmko! Nezabudnutelný dám. Že prečo tu nie je celá kapela? Však stačí ma, príde Týmko a inak by prišla celá rodina. Zmiatol si ich. Lebo keď som Michala umlátil kladivom ako môjho otca. Áno, ty si bol môj syn. To je herecká pozícia trošičku. A keď si povedal, že nie som herec, tak ako ste mali o to ťažšie. Ale uznávam, si vyštudovali herec. To by sme museli potom povedať. Aj so Zuzkou sme sa vydávali párkrát, ale nebolo to tak intenzívne ako s Marianom, napríklad s Mišom alebo s Marcom. Igor, potom by som musel dobre, povedať. Dobre ich motáš, musím povedať. Výborný. To je moja práca. To je neuveriteľné. Mohol som začať inak pedagógom, je spevák. Ale pedagóg výborný. Lebo ty aj učíš. Učím. Ešte stále? Učím a v tomto období nie som si úplne ideálny, lebo dvoch som nepripustil k štátnici v rámci obhajoby práce. Tak jeden to neodovzdal, no tak ako zase. Tak to si nemalo až také ťažké. A druhý zakrypol. A druhý je taký, že ja mám 40 strán, pán profesor, to napíšem hneď. No tak poslal 22 a vidíme sa v auguste. Hej, takže snažím sa byť tak ako na seba, na každého trošku prísny. Aj ťa to zamrzí, keď sa toto stane? To, alebo si to povieš, toto je pre výchovné. Ja nie som taký, pocit, že by som sa mstil, nemám sa prečo mstil. Nie mstiť, je to ale, také, že aby chytili pocit zodpovednosti. Ale ja si pamätám, aký som bol študent, bol som taký istý. A tiež som naraz lečil. Nebol! Ja... A jednoducho, my sme mali na vysokej škole Jožka Adamoviča, Boždaru Turzonovú a ty tiež povedal jednoducho, chceš byť na seba hrdý? Tak to napíš presne sám. Tak. Zamakaj, presne. Alebo aj tak to urobíš. Takže ja sa snažím len im dať najavo, že proste jednoducho budú na seba hrdí a budú sami vďační, lebo tie decka sú šikovné. Máš na to stále čas, aby si teda aj vyučoval, aj skladal, aj texty robil, aj skúšali nové veci. Veľa koncertujete, veľa chodíte po Čechách, veď vy ste viac v Čechách ako na Slovensku. Áno, a je to taký mýtus, že tam sme viac ako doma, ono je to trhom. Nie je. To znamená, že my už dnes máme napríklad v kalendári na september 2026 podpísané 3 koncerty. A je to len tým, že tá Česká republika je ekonomicky silnejšia, sú menšie regionálne rozdiely, či u nás už zabukujú na piatky, soboty. To už teraz, aby som si začal lístky záňať. Lebo Vládko je len na 25 vybukovaný a teraz chytil stres. Vidíš, ale 2040 už. Nie je to úplne plný kalendár, ale tie lukratívne soboty, piatky, tie letné sú už samozrejme preč. A potom, keď naši chcú, aby sme hrali doma, tak logicky ostávajú štvrtky, nedele, takže preto sme vlastne doma o to menej. Ale to nie je, že len my, to sa stáva Horky Žeslíže, alebo Elánu, alebo Nebojí, Meky Žbírka to má takisto. Mať súrodencov v kapele je výhoda alebo nevýhoda? Musím ti povedať, že toto je výborná otázka. Lebo my sme nemali na výber, koho si zoberieš do kapely. Uh-huh. My sme mohli, že vlastne Čeky to s nami zažil rok, keď sme začínali. Spolu vystúpili s Čekym na Bratislavskej líre v roku 97, 5. jún, si pamätám. A vlastne to ešte najmladší s nami nehral. A bubeniek musel podpisovať zmluvu s mamou. Áno, ako zákonný zástupca. Veci. A vlastne my sme nemali šancu, že ja chcem hrať s Čekým, potom zoberieme Miša, potom Zuzku a tak ďalej. My sme boli v jednej detskej a vlastne otec hovorí, štyria bratia, prachy budú doma, naučte sa hrať a profesionalizujte sa. To je opačné garde. Aha. Ale nás to strašne upevnilo, sme veľmi silná tá bratská skupina a tým pádom všetky tie ega na úvod v tej detskej hneď dáš, zrovnáš a potom už sa nemáš kvôli čomu hádať. Čiže my sa pohádame ako psi a sme naučení z tej jednej detskej do 3 minút ísť ďalej. A toto je veľká výhoda. Wow. Ty to máš upratané v celej rodine, to vyzerá tak, že to máte absolútne jasno. Ja by som chcel poprosiť divákov, toto bolo na 2 O. Takže poprosím O, 3, 4. O, O.
Myslel som si, že ja ovládam publikum niekedy marca, ale toto je sekta normálne. Čo chystáte? Boli sme oslovení v rámci jednoho projektu do takej krásnej spolupráce, ktorá sa neodmieta. A môžeš hádať. Košický zlatý poklad! Nie, to je každý rok, to je jasné. Ale poviem napriek tomu, že teda niečo máme za sebou, tak okrem turné od Košic až po Prahu. Nedávno sme otvárali legendárnu prvú československú hrajúcu fontánu u nás doma v Košiciach. A to bolo nádherné. Niekedy stačí, keď hráš tie hity, ktoré už máte, lebo niekedy si myslím, že prekonať tie staré v úvodzovkách býva dosť ťažké, nie? Býva ťažké. Jeden kamarát kybernetik, Ľuboš Naď, ktorý hovorí, že keď každá kapela chce v tejto brutálnej, atomizovanej mediálnej dobe niekde zvíťaziť, ukážať sa, tak musíš takzvané hacknúť systém. Aha. Napísať takú pesničku, ktorá sa stane svojskou, zaoceánskym párnikom. Ona sama rozhoduje, kedy ju objavíš. Nám sa to podalo nedávno, keď sme napísali pieseň Chýbajú nám elity. A to bolo veľmi pieseň, ktorá aj v tej spoločnosti zarezonovala. Takže stále sa to dá, ale ako sa hovorí, kto sa bojí dozrievať, stárnuť, tak stárne každý deň. A my teda prečo by sme prekonávali Ty a tvoja sestra, ktorá vznikla v roku 99, alebo Žili, čím to je, to sú všetko krásne klenoty dnes už. No a my to tak neprekonávame, ale fakt sem tam sa stane, že príde nejaká pecka a zase nás spraví aktuálnu kapelu. Ale na koncertoch ľudia aj tak chcú počuť najviac tieto pesničky, tie staré, dobré hity. Ja som šiel na No Name, či chcem počuť, nie, alebo áno, to je jasné. A ak tam prídete, tak vám ich zahrajú, Igor Timko tam spieva. Spolu s ostatnými chalami, ktorých pozdravujem. Ďakujeme veľmi pekne. Hotovo. Ale o týždeň sme tu opäť. Ďakujeme za priazeň. Želám pekný zvyšok večera. Nádherné. A Vlado teraz strašne schudol. Dalo by som mu vyplisovať zadok? Poprosím, že mi proste aj tú figurínu môžeme dobrať. Teraz viem Eminem, o čom spieva. Please stand up. Please stand up. Please stand up. A vy ste budúca plísiarka? Ja by som aj chcela, ale moje kríže nechcú. Á. Tam máte nejakú talk show? Áno, áno. Teba je, plísuj, plísuj, vykrúcaj. Veľmi pekne ďakujeme za nevyžiadané informácie. Ďakujeme. Marcelko, utrečelo. Marcelo. Utričem. Ježiš, Heňa, pozor. Heňa, nebež. Heňa, mne to veľmi mi lichotí, že kvôli mne toto dávaš. Takéto tempo. No, to je hrozné.